označené, trošičku iba. Maťo, tam poď. Tak ja by som vám poradil začať z kraja. Toto je stromček. Ale kde je kraj? Všetky sú na kraji. Ja, máš to označené. Ja sa opýtam, ktorý mám začať? Vyber. Juro, zlatá stredná cesta sa vraví. Tie tri, však tie tri značky. Tak ale s ktorým mám začať? Dobre, začínam tým. Opatrne. Opatrne. Tí mladí opatrne radšej. Ja to takto odhrnem len. Riadne aspoň. Opatrnejšie. Zaber, riadne zaber. Pozor, či to netýka. Neviem, či to není meter pod zemou. Jak ste chceli kopať kanály? Mladý. Jeden sa kope. Iba jeden môže kopať. Tak ideme ďalej. Ja by som išiel doľava. Tu je niečo? Ja by som sa spýtal. Oni ťa A ty mladý, chod s ním kopať, hej? Pomáhaj Poď, Maťo. Pod tým stromkom je to. Maťko, pekný kop. Zakopni, pomôž mi. Kto vám kanalizáciu kopal? Teraz záber s tým kopaním. Ale čo si tam zadrel? Nič tu není. Ale jo, my si tam byli. Podáme to tak, že sa bez húbke. To je ropa. To je zanržnuté. Ale ozaj nájdem asi ropu. Juro, ty máš nové topánky. Počkaj, tu je nejaký černý. Čo si počul? Čo si tam zachrasťal? A našiel som. To asi nebude on. To sa nevyznamenali. Tak teraz s najväčšou opatrnosťou skús ten posledný. Ale s najväčšou opatrnosťou, dobre? Nechaj Maťa, to urobím. Bez krompáča. Áno, robím bez krompáča. Ty si to sleduj, čo tam sa deje. Už to nezaujíma. Tam je zlato. Jemne okolo. Televízor. Vaša musí viacej do hĺbky. Pritlač. Poď vybrať. Máte vyťaží. Máte posuň. Vybereš ho? Super. No teraz mladí pári si to rozbavte. Daj Maťa, musíš mi lopatu? Dobre. Ešte tu bude nejaký kód. No počkaj, že to neotvára, je tam taký zámok. Dívaj, Miloš má zamok. A ku tomu zámku treba samozrejme kľúč. Áno. Miloš Janek. Pak kľúč z pevnosti bojár. Kľúč mám ja. Ja mu takto odovzdám. Ježišmalia. Dávaj to. Zbierajte. No pozbierajte to, on sa taj bez kľúča. To je nejakú naučnú, čo som našiel. Juro, vedno, prečo to je bardo nedová krompa. Pekne všetky vaša počatami Má erotické ruky celkom. Čo? Pekne si to pozbierajte, dajte si to dokopy a poďte donútra, ešte ako tomu ešte povieme. Kama Sutra. Ja to mám... dívaj. Tam aj toto.